Som jednou z vás. Úplne obyčajnou ženou, matkou, dcérou, kamarátkou, partnerkou. Som ženou, ktorá si prešla rakovinou. Urobila si z nej kamarátku, dala jej meno a tým, možno práve tým, jej vzala moc. Veľmi dlho som sa naciťovala, či mám svoj príbeh zdieľať v takýchto videách. Či nestačili písmenká, ktoré som autenticky dávalo zo seba von a tým si čistila hlavu aj dušu. Či je to naozaj potrebné a či to naozaj môže niekomu pomôcť. Tak ma to ale viedlo. Preto verím, že môže, že pomôže, že som vedená a pod ochranou. Pre mňa osobne je to terapia bez násilia. Tým, že sa k mojim vlastným zápiskom vraciam až teraz, už nie som v epicentre bolesti. Mám odstup, ale rovnako mám stále cit. Presne tam sa však môže často ukázať, aha, tuto ešte mne ťahá, tu je ešte niečo, na čo by sa trebalo bližšie pozrieť, čo by malo byť viac spracované. Nie dramaticky, ale pravdivo. Vrátim sa späť, rok dozadu a pozriem sa, či tam ešte niečo je. Niečo neprijaté, možno niečo nepochopené. Niečo, čo potrebuje náboj lásky, pochopenia a následnej integrácie. Svojmu príbehu s Rebekou týmto dávam obraz aj zvuk. Veľmi autenticky a pravdivo si prejdem celým rokom, ktorým som prechádzala od minulého februára. Každým vlastným napísaným slovom. Bez prikrášlenia. Každou fázou nech bola akákoľvek ťažká a vyťahla na povrch dávne zranenia, strachy, smútky i všetky neprijaté časti mňa samej. To, že nebudem meniť svoje vtedajšie slová, je pre mňa osobne kľúčové. Nie preto, že boli správne alebo nesprávne, že boli zaradené do nejakej tej škatulky, ale preto, že boli pravdivé práve v tom momente. A pravda, tá má pamäť. Keď ju neprepisujeme, ale necháme zaznieť, môže sa uzavrieť jednoducho sama. Verím, že čítanie zachová emóciu a môj hlas hĺbku z prežitého. Tam niekde je presne ten rozdiel medzi znovu otvorenou ranou a jazvou, ktorou sa dotýkam vedome. Tu a teraz je moja kotva. Ku každej fáze vždy prehovorím aj z pozície dneška. Verím, že je to znak spracovania, nie retraumatizácie. Lebo minulosť hovorí, tak toto bolelo. A prítomnosť odpovedá, ja tu stále stojím. Som nažive, som tu. A verím, že práve tým sa deje integrácia. A ja? Ja môžem rozprestrieť krídla, ktoré sú pre mňa pripravené na lietanie. Ak vás chytí za srdce, čo je len jedna moja myšlienka alebo veta, prežitá mojou vlastnou skúsenosťou, budem vedieť, že to má vyšší zmysel. Ak sa čo i len raz zasmejete nad odľahčením a môjim svojským a osobným humorom a nadhľadom, tak ma to samozrejme poteší. Ak vás na chvíľku zastavím a vy si poviete, že to predsa len v tom svojom živote môžete ísť o kúsok inak, tak to má obrovský význam. To, čo pomáhalo mne, bolo úplne obyčajné zdieľanie seba, svojich pocitov, svojich emócií, ktoré prichádzali po vlnách a miestami boli nekontrolovateľné. Náročné. Bodorici, povedzme si, bolo to náročné. Ja nevymýšľam Ameriku, ani žiadne nové spôsoby. Je to o obyčajnom vnímaní reality, v ktorej už nie si sama, keď ti na dvere zaklope nejaká tá Rebeka. V mojom živote boli ľudia, ktorí ma počúvali. Mala som možnosť byť sama sebou a liečiť sa po svojom. A tam bola sloboda. Žiadne hodnotenie, posudzovanie, súdenie. A to je presne to, čo si prajem, aby ste cítili aj vy. Slobodu.
To, čo poviem, s tebou môže ladiť. Môžeš cítiť prijatie, pochopenie, spolupatričnosť. Možno s tebou nebude ladiť nič. Možno si povieš, že som úplne na hlavu. Že kto si už z rakoviny urobí kamarátku, keď mená ako svinia svinská, odporný rak, nusoba jedna, znejú pre niekoho krajšie. Lebo je v nich hnev, ktorý je smerovaný do von a frustrácia z takejto diagnózy je obrovská. Vtedy ma prosím, nečítaj, nepočúvaj, jednoducho prepni. Pretože toto je môj príbeh. Moje nastavenie, moje liečenie, moje fázy. Môj spôsob, ktorým by bol najbližší. A vlastne bol jediný, akým som bola schopná ísť. Ešte predtým, ako pôjdem kapitolu za kapitolou a fázu za fázou, presne v tom poradí, ako ma to viedlo, ako to so mnou lomcovalo, ako to so mnou išlo, je potrebný akýsi úvod. Asi tak, ako v knižkách. A ten sa volá Môj život pred Rebekou. V pozadí vám pôjde aj krátky zostrih môjho života pred Rebekou. Nech máte predstavu. Nech si viete predstaviť tú zmenu a nech ma vidíte tak, ako som sa ja sama roky videla. Uletená, šialená, kreatívna a milujúca život do poslednej bodky. A k tomu ešte zážitková, prosím pekne. Kús doprepínaná matka 2 detí, ktorými od prvého nádychu boli všetkým. Až tak všetkým, že som ich dala na piedestál, seba posunula na level úplného konca a ešte k tomu som bola aj milovníčka výčitiek. Fúrt som rozmýšľala, či robím dosť. Poznáte to? Bola som na nich sama. Jeden rozchod, jeden rozvod, 2 otcovia, 2 kinderka. Život v Rakúsku, ktorý som naozaj milovala. A s ním samozrejme aj 2 roboty. 3. šichta doma, bo však povedzme si, trebalo po nich dupať, aby nemčinu mali v malíčku. Ach, koniec, keď sa u seba dneska počujem a keď sa nad tým zamýšľam. V období korony prišlo rozhodnutie. Rozhodnutie vrátiť sa domov. Ťažko sa mi odchádzalo, aj keď mi Pán Boh v oboch jazykoch veľmi čistým a jasným hlasom hovoril, nadišiel čas vrátiť sa domov. Es ist Zeit gekommen, nach Hause zu gehen. Poslúchla som. Verila som mu. Cítila som do poslednej bunky seba, že je to správne rozhodnutie a napriek tomu bolo naozaj jedno z najnáročnejších, akých som v živote urobila. To, čo som sa už vtedy mala naučiť, bolo stopnúť sa, spomaliť, zastaviť, pustiť tú kontrolu, netlačiť a poprosiť o pomoc. Fakt som sa miestami skoro zrútila. Po nociach som nespala, plakala rodine do telefónu, že chcem ísť domov. A vonkajší tlak v podobe korony a uzavretých hraníc mi rýchlejšie uvedomenie samozrejme aj priniesol. Tak som zbalila deti, kamión plný nábytku a spomienok, že z neho vytvorím nový domov a hajde na Slovensko. Pod krídla Tatier aj mojej vlastnej mamy. Zažila som stavy úzkosti. Čo ja tam budem robiť? Ako mi bude? Kde si nájdem prácu? Či tú prácu budem milovať a chodiť tam rada? Ako si zvyknú deti? Ako celé príjmu, celý ten zmetok, celú tú zmenu? Predsa len po nemčine som dupala. A slovenčina v písanej podobe ostala bokom. Jedno kinderko, hop, rovno na 2. stupeň. 2. do 3. triedy medzi vybrané slová. S Bohom rodina. Ale nie, normálne išli do školy. Normálne to miestami bolo v pohode a miestami úplne na hlavu. Pomáhala mi rodina. A ja ešte stále vnútorne s výčitkami, že predsa len by som mala sama. Sodoma, Gomora. Začiatkom septembra som nastúpila do práce. Celý vesmír sa spojil a dal mi príležitosť vrátiť sa do mojej školy. K úžasným deťom oblečeným do modra a medzi dievčatá, ktorým dnes hovorím priateľky. Dobehla ma rokmi potláčaná slovenčina, ktorá mi 17 rokov tak chýbala, že som sa jej v spojení s kreativitou naozaj nevedela nabažiť. K tomu sa pridalo jedno rovnako úžasné a kreatívne stvorenie a na svet prišla Krea.
Úplne nádherné obdobie plné detí, nových nápadov, scenárov, divadla, umenia, chute žiť a tvoriť. V plnom nasadení som na seba dávala, koľko išlo. V noci som nemohla spávať, lebo hlava šla na plné obrátky. Že čo všetko by ešte šlo, čo všetko by ešte bolo možné, aké by to bolo celé pekné, aké posolstvá sú za tým, čo všetko si prajeme deťom odovzdať, čo všetko si prajeme ich naučiť, čo všetko si prajeme s nimi zdieľať. Moja radosť sa miešala s únavou. S veľkou únavou. Ako sama mama som po večeroch písala texty a mala nové nápady. Cez deň som organizovala seba aj deti. Program na každú chvíľu. Lebo zážitky treba mať. A ešte k tomu som ich vychovávala. A tam niekde úplne zabudla, že nejaký oddych by sa zišiel. Mne, ale aj im. Určite aj im. K tomu celému ešte aj napriek tomu tie parádne výčitky. Že predsa by si mohla viac. Tlak. Tlak na seba, tlak na výkon, tlak na vonok, tlak na okolie, tlak na zážitky, tlak na akciu, tlak na tlak. Tlak, ktorý je ale tak krásne obalený do toho pekného, pozitívneho, hravého, že nás to veľakrát melie. A mňa namiesto kľudu, o ktoré prosilo moje telo, bez pištole pri hlave podotýkam, bo fakt ma nikto nenútil a nikto nemal tie prílišné očakávania, len ja sama. Ešte stále napádali rôzne aktivity, parádne výlety, typy na rozvoj, samozrejme seba, rodiny, detí a tak ďalej. Viac o všetkých mojich šalenotách vám poviem v spojení s tým, ako som si to pomaly priznávala. Keď mi tá Rebeka zaklopala na dvere. Keď vlastne ona prišla úplne bez klopania. Iba tak. Prišla, aby ma zastavila. A aby mi ponúkla môj osobný odstup od reality. Tak to je na dnes všetko. Možno máte nejakú tú predstavu o mne samotnej a o mojom živote pred Rebekou. Aj môj obraz a zvuk z obdobia tu a teraz. A na záver mi dovolte ukázať vám túto krásu okolo mňa, pretože točím toto video na jednom úžasnom mieste, točím ho doma. Točím ho v Slovenskom raji, na krásnom mieste, ktoré sa volá Matka Božia. Na mieste, kde sa to niekde možno celé začalo. A keď som v tej chvíli vôbec netušila, že sa niečo začína. Keď som tu presne pred rokom s mojím drahým bratom pila kávu, presne vo februári, a nechávala sa hľadiť lúčmi slnka, tak som jednoducho plánovala iba leto do poslednej bodky. Môj príbeh pred Rebekou nie je idealizovaný. Nie je to o tom, že žila som krásne a potom prišla choroba. Je to... Žila som naplno, ale tlačila som. A to je veľmi dôležité. A týmto teraz vedome a s láskou púšťam všetko, čo už nie je moje. Púšťam Rebeku, ktorá mi napriek všetkým pádom, zlomom, bola darom. Učiteľom, sprievodcom. Nie, verím tomu, že ma neprišla zničiť. Prišla ma prebudiť, aby som v tej najčistejšej podobe vnímala a prijala seba. Ako dar. A tým sa začína vlastne tá moja vlastná terapia. Prijatím. Púšťanie Rebeky nie je odmietnutím. Je to uznanie a návrat moci k sebe. Pretože nepotrebujem, aby Rebeka definovala môj ďalší život. Ona splnila svoju úlohu. A ja idem ďalej nie ako obeť, ale ako žena, ktorá sa prebudila. Ešte mi dovolte ukázať vám toto nádherné miesto. Prekrásne miesto v Slovenskom raji. Úžasnú Matku Božiu s týmto nádherným slnkom. A Tatry. Znamenie domova. Tu som doma. Tu patrím.
A tak si prajem naozaj z toho celého srdca, aby som tú novú etapu života začala v pokore, v pokoji, s odvahou, tvorivosťou a obrovskou láskou k životu.